Salut, maman. Sledujem. Už nemáme čas, musím mu to povedať. No a ako vidím, nie si jediná, kto ho sleduje. Ma sleduješ však? Mám informáciu, že nie som jediná. Mám za úlohu ťa dostať naspäť na Sovu. A mám na výber? Nie. Chcete vedieť, kto je osobnosť sociálnych sietí na Slovensku za uplynulý rok? Tak sledujte Social Awards Slovakia už 3. júna o 20.35 na Jojke.